Tak tu sa len tak niekto nedostane, len po známosti. Tady to môžu ísť len rozhodcovia, majiteľ, prezident Francúzska a VIP hostia. A hráči samozrejme. Pozrite sa, nie na tribúnu, ale priamo takto. Nádhera. Strecha. Odnímateľná. Pour la batterie. Non, c'était bien. T'es content? Ça a été? Ešte si zahráme aj tenis, keď títo skončia. A potom si pôjdem sadnúť. Prvé 3 gamy, prvý set tu, potom druhý set tam, tretí set tam a štvrtý set, ak bude aj tam. Tam je veľkoplošná obrazovka. Tam sú skyboxy hore. Tam najdrahšie lístky stoja. Akadémia. Tenis. Tu sú loptičky. Ja som si kúpil za 25 ale veľkú, jak futbal lopta skoro. Takže víťaz dnešného duelu zhrabne 500 000 eur. Takže pôjdem ich podplatiť, aby ma sem dneska zapísali, aby som mohol ja hrať večer o 8.